Deň čo deň makáme na tom, aby sme ti uľahčili prácu. No nie je to len o marketingu, ale samozrejme aj o iných tímoch. Napríklad aj o IT tíme. Vyvíjame tie najmodernejšie nástroje a inovatívne aplikácie, ktoré v iných spoločnostiach len tak ľahko nenájdeš. Počul si o našom trhovisku, ktorý ti generuje tisícky nových klientov, či o zjednávači životného poistenia Smart Life? 2 minúty, kým sa dostaneš ku kvalitným ponukám poistenia šitým na mieru pre tvojich klientov. A nie len to, vo Fingu nájdeš aj zjednávač neživotného poistenia a hypokalkulačku. A v nej si jednoducho prepočítaš rôzne varianty úverov, splátky a maximálne limity vo všetkých bankách. A ak si na dáta, u nás ti pravidelne vytvárame reporty. Ak tam nenájdeš ten, čo potrebuješ, vytvoríme ti vlastný. Pomôžeme ti s marketingom, banermi a kalkulačkami, ktoré môžeš neskôr použiť na svojich stránkach alebo sociálnych sieťach. Naše e-booky a infografiky ti pomôžu pri argumentácii na stretnutí s klientom. Robíme jednoducho všetko preto, aby sme neustále zvyšovali tvoje pohodlie a komfort. Nie si náš zamestnanec ani podriadený, si náš rovnocenný partner.